ja viem, bo to zaujímavé. Zaujímavé, prosím vás, krajšie starosti. Katarík, kde vidíte? Tam je tak to, čo si moderátori pripravia, akým spôsobom uvedú ten, ktorý príspevok, tú, ktorú reportáž v televíznych novinách. Za kamerami je tak trošku schované v tomto prípade. Pozor, ustať ti dávam. Takú veci máš doma. Čili. Počasie ešte víc. Počasie. Kde? Počasie. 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 To je počasie. To je vonku, ne? Vonku. Ale čo ide, čo to je? Tam, kde doma? Doma, píte. Doma, doma, píte. No, je to Čechov, čo som zvyšoval. Je vonku, vidíš, nech ťa prejde. No, ale viem, moje nohy. Pomocná maskérka, čo, nevieš si pomocná má? Nie, kde ste? No, vtedy. Čo? Kde to? Nedúšte. Poď, poď. Už vychádzame. Strižnica. Strihaj, vieš. A ísť povolený. Môžeš zavolať domov. Ale darmo. A tady vychádza sa. Trižňa, adrenalin. Pane Boha. Čtyři hodiny jsme kvůli tomu to přestali. Oh my God. Počkej.